Jak zaruten prezvijával direktor javného komunálneho podprijemstva Ruskom Igor Fejdy, zahynutí životíni po jeho prijavení komunálnej inspekcii Kula a včera ich robotníky zoohygieny zo skúly odniesli do kafilerii Proteinka u Zombore. Po slovoch komunálneho inspektora Stevana Gelevajčuka, ktorý bol na terénu, za také dílo veterinárska služba ukončuje vyšľidzovanie a potom hľada vlastníka, ktorý na nedopuštený spôsob vyrúcel zahynutý prašata a osoby, ktorá to zrobila, všelijak šlídzi vinovna prijava. Posle takového nepríjemného slučovania u ruským kerestúre apeluje še na hraždánoch nielen ruského kerestúra, ale u celým zachodnobačkým okruhu i širše, že by u takých slučajoch zahynúca domášních životyňoch povolali kafileriu na čísla telefónoch 025 541 3666 i 064 622 405 68, abo že by še poinformovali u najbližších javných komunálnych podprijemstvoch.